Je to ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujeme sa tu tréningu, som v časti pokročilý programátor, v kapitole Regulárne výrazy, čaká nás tu posledný level. Úloha v tomto leveli je podobná ako úlohe, kde sme využívali metódu exec. Máme nájsť všetky zhody daného tokenu s danou vetou. Na rozdiel metódy exec, kde sme dostali pole poli, tu dostávame obyčajné pole. Všimnime si, že ten token sa zhoduje aj s touto časťou, ale nás zaujíma presná zhoda. Malé písmena, tak malá zhoda. Zhoda s malými písmenami. Metóda match sa používa o mnoho jednoduchšie ako tá metóda exec. Keď som ešte pri tej metóde exec, v minulej lekcii sme mali chybu elegancie, že sme mali príliš veľký počet riadkov. Možno, že by pomohlo, keby sme presunuli deklaráciu tej premennej zhoda až dovnútra toho cyklu while. Mali by sme while, zátvorka, let, zhoda rovná sa. Mohlo by to fungovať. Tu si vytvoríme klasicky ten regulárny výraz. Bude to nový regulárny výraz s daným tokenom. Nedáme tam zatiaľ žiadne príznaky, žiadne flex. A budeme vraciať výsledok práce tej metódy match na vete. A použijeme tam ten regulárny výraz. Takto by to nemalo fungovať, pretože ak nepoužijeme globálny príznak, tak nám to vráti iba prvú zhodu. Nie všetky zhody, iba prvú. Takže pridáme tam ten globálny príznak a už to teraz funguje. Keby sme tam pridali ešte aj ičko, ako zvyčajne dávame, by nám to v tomto príklade nefungovalo, pretože by nám našlo zhodu aj s touto časťou. A to my nechceme, takže príznak i preč. Dúfam, že sa vám táto čertovsky ľahká lekcia páčila.